Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Kolosanom. Bratia, od dňa, keď sme o vás počuli, neprestávame sa za vás modliť a prosiť, aby ste boli naplnení poznaním jeho vôle vo všetkej múdrosti a duchovnej chápavosti, aby ste žili, ako sa patrí vzhľadom na Pána a páčili sa mu vo všetkom tým, že budete prinášať ovocie všetkých dobrých skutkov a rásť v poznaní Boha, a aby ste mocou jeho slávy, upevnení všetkou silou, boli veľmi trpezliví a vytrvalí a s radosťou vzdávali vďaky Otcovi, ktorý vás urobil súcimi mať účasť na podiele svätých vo svete. On nás vytrhol z moci tmy a priniesol do kráľovstva svojho milovaného Syna, v ktorom máme vykúpenie, odpustenie hriechov. Počuli sme Božie slovo. Uzreli všetky končiny zeme, spásu nášho Boha. Uzreli všetky končiny zeme, spásu nášho Boha. Pán oznámil svoju spásu, pred očami pohanov vyjavil svoju spravodlivosť. Rozpamätal sa na svoju dobrotu a na svoju vernosť voči Izraelovmu domu. Uzreli všetky končiny zeme, spásu nášho Boha. Uzreli všetky končiny zeme, spásu nášho Boha. Na chválu Božiu jasaj celá zem, plesajte, radujte sa a hrajte. Uzreli všetky končiny zeme, spásu nášho Boha. Hrajte Pánovi na citare a na harfe zunivej. Za hlaholu trúba poľníc, jasajte pred tvárou kráľa a Pána. Uzreli všetky končiny zeme, spásu nášho Boha. Alleluja, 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 alleluja. Poďte za mnou, hovorí Pán, a urobím z vás rybárov ľudí.
s vámi. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Keď raz Ježiš stál pri Genezareckom jazere, tlačil sa naň zástup, lebo chcel počuť Božie slovo. Tu zbadal pri brehu 2 lode. Rybári z nich vystúpili a prali si siete. Nastúpil na jednu z lodí, ktorá patrila Šimonovi, a poprosil ho, aby trocha odrazil od brehu. Potom si sadol a z loďky učil zástupy. Keď prestal hovoriť, povedal Šimonovi: Zatiahni na hlbinu a spusti siete na lov. Šimon mu odpovedal: Učiteľ, celú noc sme sa namáhali a nič sme nechytili, ale na tvoje slovo spustím siete. Len čo to urobili, chytili také množstvo rýb, až sa im siete trhali. Preto dali znamenie spoločníkom, čo boli na druhej lodi, aby im prišli pomôcť. Oni prišli a obidve loďky naplnili tak, že sa potápali. Keď to videl Šimon Peter, padol Ježišovi k nohám a povedal: Pane, odíď odo mňa, lebo som človek hriešny. Hrôza sa totiž zmocnila jeho i všetkých, čo boli s ním, nad úlovkom rýb, ktoré chytili. Takisto aj Zebedejových synov Jakuba a Jána, ktorí boli Šimonovými spoločníkmi. Tu Ježiš povedal Šimonovi: Neboj sa, odteraz budeš loviť už ľudí. A keď pritiahli lode k brehu, opustili všetko a išli za ním. Počuli sme slovo Pánovo. Tí, ktorí ste tu starší Bardejovčania, teda tak zrelší vekom ako ja, asi si pamätáte na Stana Gurského. Viaže sa mi na neho jedna taká úsmevná spomienka zo seminára. On bol diákom v 6. ročníku a ja čerstvý prvák. Raz som prišiel za ním na izbu, aby mi s niečím pomohol. Myslím, že som nevedel niečo preložiť z nemčiny a on bol v tom veľmi dobrý. No a aj on sa mi tak posťažoval, lebo chystal si na homiletiku kázeň a hovorí: Mám perfektný príklad, ktorý chytí za srdce, ale neviem naňho nájsť evanjelium. Vždy si na to tak spomeniem, väčšinou vtedy, keď mám kázať na tému, hej, ako teraz som dostal, že láska je milosrdná, a tak rozmýšľam, že aké evanjelium k tomu by sa hodilo. Ježiš povedal veľa krásnych podobenstiev o milosrdenstve, ktoré vybrať. No prvá vec, čo sa snažím urobiť, to, že pozriem, že aké je čítanie toho dňa. Aj tu som tak urobil, som si prečítal prvé, žalm, evanjelium a si hovorím: tu o milosrdenstve nič niet. Tak už som začal tiež tak špekulovať, že aké evanjelium na tému nájsť, tak ako Stanogursky. Ale potom som počul taký vnútorný hlas: Isto, prečítaj ešte raz, pozri poriadne. Tak som znovu začal čítať a ten vnútorný hlas mi začal ukazovať posolstvo dnešných čítaní z pohľadu milosrdnej lásky. A tak sa chcem s vami podeliť o to, čo mi, verím, že Boží duch vložil na srdce pre mňa aj pre vás. Ježiš chce ohlasovať Božie kráľovstvo a je v nepríjemnej situácii, lebo sa na ňo tlačí zástup, ktorý ho chce počúvať. Asi tam bola poriadna strkanica, ako v hypermarkete, keď majú akciu alebo výpredaj. Všetci chceli počuť Božie slovo, možno aj preto, bo bolo zadarmo. Viete, v synagóge sa väčšinou zbiera do zvončeka. A tam predpokladali, že Ježiš nič také robiť nebude, takže to brali možno naozaj ako takú akciu.
A vyzerá to tak, že Ježiša ten zástup začína tlačiť do vody. A tak dostal nápad, že si z Petrovej loďky urobí kazateľnicu, aby sa na ňo netlačili a zároveň, aby všetci dobre počuli. A tak prišiel k Petrovi a poprosil ho o službu pomoci, aby mu dal k dispozícii svoju loďku a trošku odrazil od brehu. Tak sa dostal vyššie, všetci ho mohli vidieť, všetci ho mohli počuť, nikto sa na ňo netlačil, lebo medzi ním a zástupom bol pás vody. A navyše mal aj taký nejaký komfort, pretože tam sa hovorí, že si sadol a tak mohol spokojne rozprávať. A osobne si myslím, že Šimonovi sa do toho kazateľského predstavenia asi veľmi ísť nechcel. Bol unavený z celonočnej šichty lovenia rýb, bol zrejme naštvaný, deprimovaný z toho, že sa mu nepodarilo nič chytiť. Navyše s Ježišom prišiel veľký zástup. A tak sa každý dozvie o tom, že mal neúspech, lebo vidia, že proste lode sú prázdne. A to ani jeho biznisu, ani jeho menu veľmi dobrú reklamu neurobí. A okrem toho mal nedokončenú prácu. Treba siete očistiť od špiny, všetko to, čo sa v nich zachytilo, dať preč, opraviť potrhané očka, vyprať siete a vysušiť ich. Ešte kopec roboty. No Šimon urobí to jednoduché gesto celkom obyčajného milosrdenstva. Dá k dispozícii Ježišovi svoju loďku. Hoci je to škrt preňho cez jeho rozpočet, narušenie jeho plánu, lebo myslím si, že chcel mať všetko čo najskôr za sebou a ísť si domov pospať, veď celú noc nespal. Chcel si zdriemnúť, oddychnúť. A tak môžeme povedať, že Šimon nerobí nič zvláštne, nič mimoriadne. Iba dá k dispozícii Ježišovi to, čo má. Loďku. Drobné gesto obyčajného milosrdenstva voči Ježišovi. Aby sa nemusel tlačiť, aby si mohol sadnúť. Ale je to aj gesto voči davu, aby lepšie počuli. A tak to prvé, čo vnímam ako posolstvo pre nás, pre všetkých, je, že niekedy nepotrebujeme robiť fantastické veľkolepé skutky milosrdenstva. Ježiš možno od nás žiada iba drobné gesto obyčajnej, ničím mimoriadnej lásky, ktorá sa môže prejaviť pomocou. A môže to byť práve vtedy, keď nám nie je do spevu, keď sa cítime mizerne. Lebo práve vtedy to má zvláštnu hodnotu. Nesie to pečať obetavej lásky, ktorá sa prejavuje ako milosrdenstvo voči tomu, kto je núdzny. Takže niekedy to môžu byť naozaj celkom drobné veci, ako školské pomôcky pre tie deti, ktoré to nemajú. Nemusí to byť nič mimoriadne. Ježiš si cení práve tú ochotu pomôcť aj v malom. No, to bol iba začiatok toho, čo mi ten vnútorný hlas hovoril. Potom ma upriamil na to, že je tam ďalší prejav milosrdenstva. Pretože Ježiš vlastne prejavuje milosrdenstvo davu, ktorý je hladný po Božom slove. A tým, že ho síti. Matka Teresa zvykla hovoriť, že západná kultúra trpí väčšou biedou a podvýživou ako ľudia Indie. Lebo ľudia tu na západe sú duchovne vyprahnutí, hladní po láske, po prijatí, po objatí, po nehe, po úsmeve, po milom slove, po zdvorilosti, po úcte a po vzbudení. Hovoria, že tí ľudia v Indii tu majú, lebo žijú v mnohopočetných rodinách a oni si to vzájomne prejavujú. A my, veriaci, toto všetko máme, lebo nám to Boh dáva v prehojnej miere. A myslím, že nám to dáva práve preto, aby sme sa o to delili, tak ako Ježiš.
Niekedy je gestom milosrdenstva nájsť si čas pre niekoho, kto potrebuje pomoc, alebo potrebuje našu vec, ktorú máme a jemu môže pomôcť. A je dôležité hľadať spôsoby, ako povzbudzovať ubitých, ako prejavovať milosrdenstvo. A niekedy naozaj stačí iba milý úsmev, pár povzbudivých slov, prejav záujmu, rozhovor. Situácia, v ktorej sme, môže byť zlá. Aj tá Ježišova bola. Na ňo sa tlačil zástup. Ale on hľadal spôsoby, ako pomôcť. Nie dôvody, prečo sa to nedá. Viete, Ježiš nepovedal, že tak je tu príliš veľký zástup, neoplatí sa to. Alebo tlačia sa, aj tak nebudú nič počuť. A nakoniec aj tak všetci skončíme vo vode. On hľadal riešenie a našiel, lebo kto hľadá, ten nájde. V tomto smere naozaj niekedy drobné gesto môže priniesť obrovské požehnanie. Pamätám si príbeh z jednej materskej škôlky v Škótsku. Učiteľka tým najmenším deťom v škôlke povedala, že deti v Afrike sú hladné a že v rámci pôstu môžu odložiť nejaké trvanlivé potraviny a že to potom tým deťom tam do Afriky pošlú, pretože vie tam o jednom svojom kamarátovi zo strednej školy, ktorý je tam v Afrike misionár. Ona mala takú predstavu, že tie deti pozbierajú trošku, hej, a jednu krabicu pošlú tam. Ale tie deti to zobrali detsky. Začali oslovovať všetkých, čo stretli, ideme pomáhať deťom v Afrike. Za týždeň nazbierali kontajner. Kontajner. A teraz ako učiteľka, všetci, akože čo s tým? No a zrazu sa ozval otec jedného z týchto detí, že ja mám takú prepravnú službu, ako ja to viem tam doručiť. A ďalší ozval, ja pracujem na ministerstve, ja viem vybaviť tie papiere. A ďalší rodič. A tak vlastne po nejakom mesiaci deti z materskej škôlky poslali do Afriky kontajner. A viete, čo bolo pozoruhodné? Pozoruhodné bolo na tom, že sa z toho naštartovala obrovská charitatívna akcia. Pretože tí dospelí zrazu zistili, že ono sa to dá, keď sa chce. Ale niekedy potrebujeme mať postoj týchto malých detí, ktorí nevedeli, aké problémy sú s tým. Oni jednoducho ich požiadali, tak urobili skutok milosrdenstva, drobný. Pozháňali pár trvanlivých potravín. A že vraj to funguje už roky. A nie len táto škôlka, ale ďalšie škôlky každý mesiac posielajú do Afriky kontajner potravín. Niekoľko rokov to už trvá. A tak chcem vás povzbudiť, nedajme sa odradiť situáciami, v ktorých sa nachádzame. Nerezignujme, skôr ako niečo podnikneme. Láska, ktorá je milosrdná, je kreatívna, je vynachádzavá. Ona hľadá cesty a spôsoby, ako tomu, kto je v núdzi, mu pomôcť. Pavol píše, že takáto láska všetko znáša, všetko verí, všetko dúfa, všetko vydrží. Taká láska nikdy nezanikne, nevzdá to. A Ježíš nás naozaj povzbudzuje deliť sa o to poznanie Boha, ktorý je dobrý, ktorý je milujúci, ktorý je plný milosrdenstva. S tými, ktorí sú úbohí preto, lebo nevedia, že sú Bohom milovaní. Toto nám náš zakladateľ stále kladol na srdca Pierre Gorsat. Najväčší úbožiaci na tejto zemi sú ľudia, ktorí nevedia, že Boh je láska a že sú Bohom milovaní. Tí sú najväčší úbožiaci. Tým potrebujeme pomôcť. Tým potrebujeme prejaviť milosrdenstvo. A preto on nám stále hovoril, že potrebujeme k ním ísť. S drobnými gestami lásky. S drobnými gestami milosrdenstva. Lebo oni nevedia, že existuje nevyčerpateľný zdroj lásky, útechy a nádeje.
Nevedia, že možno zadarmo nabrať z prameňov vôd života, z prameňov spásy. Že je to zadarmo. Stačí prísť. A v prvom čítaní nás presne k tomu Pavol povzbudzuje. Prinášajte ovocie všetkých dobrých skutkov. Povzbudzuje, aby sme rástli v poznaní Boha, ktorý je plný milosrdenstva. My v komunite adorujeme práve preto, aby sme boli premenení Božím milosrdenstvom. Tak ako keď sa človek opaľuje, stačí, že ste na slnku, ono vás to premení. My sa snažíme denne adorovať, aby sme do seba nasiakli to Božie milosrdenstvo, aby sme to potom žili. Ale to stále nie je, čo sa týka toho príbehu o milosrdenstve v dnešnom Božom slove všetko. Po tom, čo Šimon prejavil milosrdenstvo Ježišovi, sa Ježiš rozhodol prejaviť milosrdenstvo Petrovi. Pretože my zvykneme hovoriť, aké požič, také vrať. Ježiš má inú zásadu. Aké požič, lepšie vrať. A ešte viac. A tak Ježiš naozaj prežíval voči Petrovi milosrdenstvo. Viete, milosrdenstvo sa po latinsky povie misericordia. A keby sme to mali preložiť, mizeria vieme všetci, čo to je. To je to trápenie, to je tá bolesť. A cordium je srdce. A misericordium z latinčiny znamená, že tvoja bolesť mňa bolí v mojom srdci. Ja v svojom srdci prežívam tvoje trápenie. Prežívam tvoju bolesť. To je milosrdenstvo. Dovoliť, aby nás trápenie iného sa dotklo v našom srdci. Lebo my sa vieme obrániť, obrniť. Vieme urobiť všetko možné, aby sa nás to nedotýkalo. Ale to potom nie je misericordia. Nie je to milosrdenstvo. A Ježiš bol dotknutý, keď videl Petrovo rozpoloženie. Pretože videl, že ten chlap asi nebude mať čo dať najesť svojim deťom. Vedel, že on z toho žije a že asi nebude mať zárobok. Videl, aký je smutný. Ježiš to prežíval spolu s ním v svojom srdci. A preto mu hovorí, spustite siete na lov. A obdaroval ho všetkým tým, čo mu chýbalo. A mnohonásobne viac dostal od Ježiša, než sám ponúkol. Lebo nenaplnil len svoju loďku, ale aj loďku spoločníkov. Takže Ježiš mu dal mieru natlačenú, natrasenú, vrchovatú do lona, alebo do loďky. A chcem počiarknúť, že v tom milosrdenstve to nebolo len o jedle. To nebolo len o zárobku. Nebolo to len o tom, že Petrovi zmenil náladu. On mu zmenil život svojím milosrdenstvom. Pretože z rybára, ktorý bol babrák a nič neulovil, sa zrazu stal najlepší rybár na Galilejskom jazere. Nikto už nikdy ho netromfol. Nikto nikdy už nenaplnil pri jednej rybačke 2 lode. A nielen to. Zrazu Peter porozumel, ako veci fungujú. Dám Bohu k dispozícii svoje drobné gesto milosrdenstva a on do toho vstúpi a urobí z toho niečo veľkolepé, obrovské. Ak dáme k Ježišovi k dispozícii to, čo máme, nemusí to byť veľa, môže to byť drobné gesto, tak on má moc to mnohonásobne rozmnožiť. Tak, ako to bolo u tých detí v Škótsku. A je z toho veľkolepé charitatívne dielo. Ak chcete zažiť veľké ovocie milosrdenstva z Ježišovej strany,
Začneme robiť drobné gestá milosrdnej lásky. On to vidí, on to ocení. Myslím si, že ak nezažívame veľké prejavy Božieho milosrdenstva, možno je to aj preto, že Ježišovi odopierame drobné gestá milosrdenstva. Keby Šimon odmietol dať loďku k dispozícii, lebo je unavený, znechutený, má ešte kopec roboty, zrejme by nielenže nezažil zázračný rybolov, ale možno by sa ani nestal rybárom ľudí. Nestal by sa tým, ktorý zrazu porozumel, ako funguje milosrdenstvo. Porozumel a našiel poslanie a naplnenie svojho života. Myslím, že jedna z vecí, ktorú budeme prežívať v očistci, je aj ľútosť nad tým, že keď spoznáme, koľko milosrdenstva sa mohlo prejaviť, keby sme boli viacej vnímali na Ježiša, ktorý nás prosí o drobné gesta. Okoľko sa ochodubňujeme pre naše každodenné výhovorky, keď Ježiš ide okolo a o niečo nás požiada. Možno aj v našej práci, lebo Šimon bol v práci, keď ho Ježiš požiadal o loďku. A tak, vďaka tejto skúsenosti sa Šimon stáva úplne novým človekom. Našiel svoje poslanie a stal sa rybárom ľudí. A porozumel, že ako rybár on vedel, že je možné loviť dvoma spôsobmi. Na udicu alebo do siete. A on ako prvý pápež porozumel, že cirkev to má byť spoločenstvo ľudí, ktoré sú sieťou. My to, ako sa navzájom držíme, máme vytvárať duchovnú sieť. A máme do nej chytať ľudí, aby boli spasení. Takto to fungovalo v prvotnej cirkvi. Pozrite, ako sa milujú. A každý sa chcel stať kresťanom, pretože chcel sa nechať chytiť do tej siete. Pretože zažívali prijatie, zažívali lásku a milosrdenstvo. A Šimon našiel to, že ho Ježiš svojim milosrdenstvom pozval byť apoštolom milosrdenstva a dať cirkvi túto pečať. Byť sieťou. On celý život lovil do siete ako rybár. A aj potom sa rozhodol, že chce loviť do siete. A to je to, čo potrebujeme aj my porozumieť. Niekedy potrebujeme byť milosrdní k sebe navzájom. Potrebujeme prejaviť tú spolupatričnosť v rámci cirkvi a potom byť ochotní dať Ježišovi k dispozícii možno tie drobné veci, ktoré máme a on si to vie použiť na to, aby mnohých zachránil. Ježiš chce, aby sme nelovili každý individuálne, každý sám, ale aby sme lovili spolu tým, že žijeme milosrdenstvo. Cirkev v tomto svete má byť tým spoločenstvom, kde sa žije milosrdná láska. Kde sme jeden voči druhému veľkodušní v odpúšťaní. Kde sa navzájom držíme. A toto písal Pavol, aby ste boli naplnení poznaním jeho vôle. A aby ďalší mohol vytrhnúť z moci tmy a preniesť do svojho kráľovstva. Tak ti ďakujem, Pane, za túto lekciu, ktorú si dal Šimonovi a ďakujem ti, že on ju prijal a že zmenila jeho život. Chcem ťa prosiť o to, aby sme aj my vedeli byť tými, ktorí sú ochotní dať sa ti k dispozícii v drobných prejavoch, obyčajných gestách milosrdenstva. A aby sme zažili aj my,
že nás povolávaš k tomu, aby sme sa stali apoštolmi milosrdenstva. Že to pozvanie loviť ľudí nebolo len pre Petra, bolo aj pre nás. Pomôž nám, aby sme započali novú evangelizáciu, tak ako sa o to veľmi modlil Ján Pavol II. Pretože cirkev má byť sieť. Daj, aby sme držali spolu a aby tí, ktorí nevedia, že sú milovaní, nezažívajú lásku, boli zachránení tým, že ich ulovíme. Daj, aby sme prešli Petrovou skúsenosťou aj my a starali sa rybárni ľudí. Amen.